Oni tam ten nový štadión. Dobre, Sveto. Nič za to. Keby si v tom do panenka? Áno, neschodí. Panenka bolo, prečové. No aj na Slovani boli tam republika aj boli. To čo málo. Nevadí pohode. Niečo nevolá. Musí? Jedna týlne. Dobre, tam to zareagovali. Také To som strašne zvedavý, aké tie posily. Pomeň. Nie, Belga. Či ten strelec bol. Tak vieš, že si na to. Málo. Čo si, na rybačke, alebo čo si? Ja tak, preto si nezbíhal. Ja som bol na obede s rodinou. A ze Soto. Vieš čo, v Dunajsku? Nie, nevolal som. Volal som ti len na ten palík, ale tam som nezbíhal. Oslavuj, dostanem sa voľne z noviny. Dobre, Duško, ďakujem ti za to. Niekomu, ja neviem. Prečo? Ne, to je nejaký iný, nový. Arčela asi predali niekde. Kruha lopta! Pokola kruha! A znova! Zbierajte to! Šta se pitalo? Gdje je hlavni predstavitelj futbalu? Kalani, ale zakričte si žesa! Je druhý šrišno paket. A skorej mu to kričte! To je riaditeľ. Riaditeľ predstav. Ale tuto, že... A túto je ako vy. No, tuto, víš to. Dušan to iba. Áno. Hľadal si. To ide. Je. Poďme, a hraj! No. Ali Štefan není. Stefan, no. Hovorím, už ide. Hej! Ti pižamove. Dole čo to bol parka mali už na sebe, ale... Hovorím pižamové dresy.
Všetky pyžama sú šedé. Sa posunte! Lokomotíva. Zapode! Nové dresy, ne? Nové. Áno? Tak nevidíte. Ale však mávajú modré alebo červené, no. Ale čo by, však tento šedé už majú. To majú teraz novú sadu, červené, modré, šedé. No. Aha. Nie sú také ako neúplne Toto nové, sú ale tí málo pyžamové. vyhrávajú. Odtedy mali tú žúrku tam, tak tam vypašovali títo dresy. Ja, čo bolo na dole, keď mali žlto. Čo to bolo? To bolo čo? Jednoducho! Nedojde dneska. Najväčší ale došiel. Nevím. No kúkam ešte. Jaký? Ale ženský finále slovenského pohára my ja Slovan. Čúre! To dokúkať. Dávajú telke? Áno, no na YouTube. Na tej tube, no. No. Tam to dávajú všeličo. Joj, no to človek, keď zase pokiaľ sa nevie otrhnúť. Áno, no. Strašné. Ja som z želeata. Ne. Neviem, či tam nebola nikoho, to hráli. Neviem, či niečo. On ide do parcie, posledný. Minulé tuším nebolo. Duša išiel na oslavu. Áno, nešiel. Niekde von? Nie, tam boli do obeda na onom. U Joža na tomto. Po Vinohrade. Ukáž sa mu sem na stranu. Už môžeš ísť. No tam to Vinohrade, u neho vo Vinohrade, ne? Každý rok to robí. Aj nebuď. To je rozum. No. Však ináč To by hoci kto neprihral. Ja som to tež tak myslel, aby to takto nespracoval. No. finále som chcel povedať, ale to som chcel, že po zápase boli rozhodli s nimi tak bolo, že jasné, že mali, že trošku Áno, to znamená. a oni fakt boli ďaleko skúsenia. Slovana minimálne. Nevodkovalo náhodou. Ale rozumieš, to nie je plán. Presne to, čo no tak Chorvátsko sme prehrali. To tam bol aj Jurajom, aj Luci má tam, ne? Oči nás boli, nič, absolútne nič. Minulý zápas predali a tí Chorváti nemohli dať gól, čo? Chorváti dali 3. Áno, vlastný bol, no. Už hrajú na tom novom ihrisku v Chorvátskom? Na starom. Že tam menia trávnik, tuším. Že tam nebol Huliak, preto tam nemôžu hrať. Slovenskom. Slovenskom? Áno, Chorváti majú v Slovenskom drobe nové ihrisko. No. Čo? Dobre, slovenský hraje.
Idiotina, nevadí, no. Tak je idiotina, no. A Pátko je vážne? Ne. Ne, čo? Čo sa čudová. Oni tam mali aj na černej vode niekedy, ne? Však tam aj je. Aj tam aj je? Tam aj hrajú tam? Ale tam nie je nízko. Ale tam nehrajú. Tam nehrajú. To na černej vode fakt ešte podbavilisko, čo tam bolo? No. Fú. Za tými domami tam. No, tam je jedno tam. Dobre. Čo to bolo? Ja som si teraz ani nešiel. To sa tahali za one. 11, ja som šiel nešiel. Tvoja lopta bola len tam, nie? Však ja tiež pozerám. Pozrite, to bola ruka domáci. Domáci, ale odtiaľ toto nevidieť. Kde to bolo? Ruka. Tiež som hľadal. Neviem, ktorý to bol. Určite, no čo to môže byť iné? Určite, no čo to môže byť iné? To práve do tej ruky, že sa ti odrazí, že máš ruky. Odtela a zrazu budú všetko je zle. To ani nechceš toto urobiť. Takže to umyselne chytíš, ale také uvač. Nevadí, hlavy hore, poďme! Hlavy hore, ruky dole. Poďme, hlavne, otočme to! No, Mirec, kúkaj. Jo sa ide, za to. Nevím, to podľa toho, jak je teplo, alebo on si sťahuje a rozťahuje. Už sme dostali dole. Teraz som Kristianočke som ho videl. Nejaký úrok ten Danka robí. To je iný. To je Herko, hej, no. To chytal niekde z Dušanka. Áno, všetko sa mení. Po týždni. Podaj by ešte takého rytmy. Viete, čo ale mali ste jedno, to je to bolo dvoch. Neviem, no. No ešte bol, taký malý. A jak odišiel ten? No a však to si nepovedal. Na Bahamách. Julo. Trénerom. Máme to jedno, ale to je vysoký, nevím, taký štěrý, ale takový vyvakaný, tak sa bojí lokti. No. Jednoducho! Keď sa polovník bojí s ním. Bude! A už sa sformujte! Už sa sformujte! Ciara! No ale... Pravota! Na stredačke už. Nehral niekto. Poď ešte, poď! Poďme trošku. No, lebo oni... Ale okliky. Ešte zbieraj! Neviem, či je to trénerovi. 3 roky a ideme dole. Pravota! Offside. Nevadí, dobre, nevadí, dobre! Ivanko! Devínska nová. Točia! Nevrávka to. Devínska nová B. Poď, presúvaj, poď, druhá strana! Tak, prvá je naša! Prvá brači! A
Áno, Branči! Joj, zakupoval som si stranické noviny. Všetko je to zavreté v tom predpore. Výpad bol nám na šport, aj povedal tam vždy, že sa potrebný. Oni! No však čo, no a za 3 €, no. Ty si kupoval v podiach, jak? Tu sú ino zdravé noviny, ty podpora, ty kúka. Musíš s tým chodiť! Dobre, no, hej, no. Akorát tam boli všetky títo tabulky. Ale chudák povedal, na mňa vypadlo, že si vypadlo, že tam padlo, to tričko, čo tam má, to treku potrebnú, čo? Čo to je, jaké? Látka? To je blahoté. Slovensko Nike dal, lebo Nike akože sponzor aj športu, vieš. Aké bele, že Slovensko a dáme gola. On vyzerá aj dosť kvalitne to tričko. Čo to má stránka? A tiež, ale je takový spôsob. Je, však oni to už robí. Ja už aj tým mám doma. Dobre bavlnené, dobre všetko krásne. No, napríklad. Teraz, Botáš, teraz! Už ho máte! Teraz, Botáš! Teraz! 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 Hodí! Jeden oproti! To je ono. Sám, pískaš takýto faul. Odostať, Branči! Hraj ďalej, Ruči, hraj ďalej! Máte krásna lopta, tak, uličie, čas všetko! Ja to stále hovorím, ale ide o to, že čo im... To je spojená nádoba, to je pravda. Nevie hrať. Týko to slušná pekná trek. Však keď nevie, to sa nikde nenaučí, to je jasné, môžeš mu aj... To máš pravdu, to súhlasím s tým. Nemám na loptu. Ale to zase je pravda, čo aj Damian hovorí, že 3 roky ideme dole. Tak ale to je aj A tu sa už za tie 3 roky vystredali tí hráči všelijakí. všelijaký, dobre si. Všelijakí. Taký, kde nikde nehrá. No potom máš druhý večer. Neprejde. Áno, pravidelný bas. To neviem, jak je poriadky. Ruka, urob poduchu! Luko, chodzi ten, Luko! Ja som myslel, že Jožo. Ešte dotlač, Luky! Rozspäť, hej! Medzi dvoch. Však Dušan tam išiel aj vnúka. Sám si, Paťo, sám! No, Luko! No. Môj dali natrhnúť sa, zárne. Musí hlavne na... Tak mi ťa vrávim. Ty si tam nebol ani na onom, na... Dajú kartón. To som bola ticho, Čo diví to?
Cero, ty by si sa priznal, že... Samozrejme, ja to pustím. Aj keď ja to pustím. Tá babka, čo volá na tú políciu, polícia si sa mi priznal, že babka by sa to nepočula. Hovoríte s tom Chorvátskom mizerne. No a máš tu kraje, jeden druhý kraj. Skutočne to tam budeme dávať. Ale však ty Dvaja, normálne to zároveň. Tedy áno, však to bolo pred 2 týždňami. som myslel, že skúša to príležitosť. Ale ja tam zase na to. Váseníka. Viete, ale staviť to spravedlivé, že? A poď teraz! Teraz! Nevidia sa presadiť. Čo majú? To je krátko zároveň ovláda, v tej onej, ne? V tej sáli. Stále aktívne, neprestávate hrať! Nevadí, dobrá myšlienka, dobrá! Poď, prosím, veľké! Nikto nič nevedel. Tej som na to išiel prešiel. Ale ani to musíš, lebo tu bola lopta. Podľa toho, keď máš zážuka zvažila, vidíte veci. Ale nikto neprotestoval. Trafí ťa to ale zle, no. Nechceš, no. Čo práve to toto? Áno, na to pri tele, vieš, úplne pri tele. Ruka. Ale to je odkák, no, nebola to úplne horé. Dobre! Tých mokrých nech sa hádajú, dobre je to. Nech sa na seba bude dobre. Kúka bola fotbaliska? Miro. Že? Až cez víkend sa hrá. Sobotu asi, ne? V nedelu. A kde nevieš? S Levicami. Čože? S Levicami. Môžeš! Čo si píše, môžeš! Však chodia aj o 6 ráno. No, však je. Budeme o pokej hrajú, no. Minulé Lea, že ide okolo, že ty tam byť. Predtým hrali prievizi tiež skoro ráno. Ty to išli do Ružomberka, ideš do Leona. A späť, 8. večer, stávka bola niekde. Veľké správ! Vojovo, poď brači, preber si to! Bude! Už do poruky, to bude! Rácovi, za tebou je! Vojovo, už, Jara! Rozmýšľam, Gabriel, že prečo si tu ten podricný Ale. Aby si tu nezabudol. Teraz ma to napadlo. Ja som bol v Chorvátsku, zabudol som našťastie ešte tam, že som to napadlo. Ešte to zostane, ale ostalo mi tam na čo dalo. Ja to už napadnem z minulého roku. Teraz ma to rozlišne, že čo ten Daniel Víš, a tieto mi ozaj deje. Čo, druhý gól. Ja musím hovoriť, že sa je, že ja pravím, že ty tam čo to dajú. Na krídlo. No, A kde je to? není najviac. Ten chlapec, Už ho gól milo. áno, Taký behavý, taký behavý. ako myslel, že je na druhej strane, alebo
Išiel oslovať deň pobedy. Ešte, podené. To je ono. Vidíš, to, ale čo z toho, ty kokos. Áno, ser na to zemo. To je najlepšie. Ja chodí autobus, ne? Áno, a ja autobusom bol. Ale aj autami. Áno. Nejsú ďaleko. Neviem, no my sme sa ešte nedostali ani po Ani sa nedostane. Ale strela na bránu nebola za mňa. Nebola strela. Jeber, ty noha jeho. Noha jeho. Dalinci, ako volal to. Ale nebola dostávaná, videl si, ne? Ten kúsek pred Košicami, to akurát potom bolo. Ona si vymýta v puti. Ja povedal, že jebem na to, čo to berem. A už sa potrebovať? Dobrá. Stojíme všetci! Čo, ktorý sa dáne? Čo teda? Je, to tam je. Áno, mi ruku podá. Zavadzavú šnúku. Včera som pozeral hazardnú Slovensku. Ježi, to nemyslíš. Maďarsku. Počkaj, Slovensku, a si bol šenku? Opäť dal goločku. Ja ti to našli s Magami, áno, to je. Včera. Aj jasno. Takže bolo... Nejakí dorostenci. To bolo akože, ono to toho uhorské derby? Uhorské derby. Pa keď sa nečudú, nevíš čo ho vyberať na nich hráči, není s tým pozrieť do tej odieho. Čo ho vyberať? V prvej lige je 10 a nás je 11. Vy ste všetci na 35, ne? Vy ste všetci na 35, ne? Dokedy 20 už ste mohli. Prvé lige je koľko? 19 nastane. Máme akože požaduje na takú extra ligu. Keď dojdete na Bystrica do Presne tak. Sú tam zahraniční hráči, to furt majú tam zahraniční. Času za Marka! Uradaní. Minule to mali dvoch. Teraz, vyššie! Za Kraken! Vy presujete, tam musíte byť všetci bližšie! Že za skoro vyšli!
A poď! Vidio sam se pitao ja, ale ona Hrvatskom da je slučajno ušetio za njom. Vidio smo tu. Da pri vas? Pred susedom mjeseca. Je, oni mi, ja, Miro, kad ćemo parkati neke nikam dojde, nemu ja Keď som sa im volal, som na útok. Už to jeho žena, to hovorí, že škodný maj, ona je opýtať všetko. Všetko, park. Tamo govori da to prvo Slovan. Miro Pećimo, ono, Onda ti tu pruga. Ne podcenjuj ih. Alo. Sam podjeval na njih ještě tak dorastie na obrania. Karafija uležla Matula. Prvý útok. Ulehla to hral veľmi. Doral to. Už šestka sam. Ti Vladičko žiadne kúkaš kam. Lepší, rýchlejší. Čo sa vidia. Taký však lepšiu tu prihráčku, však si už zatrval k zrovej zastávke. Prečo nekričia okolo? Lebo za čiarou zostal, tak... Aj. Je prerušená hra. Nedelovský prajem. Volkswagen. Se uroši sam. Zvolenia budeme vidieť výhru nejakú zase. Videli ste výhru, ne? No videli, ale super. A takto sú dopadli.
Už sa mi zdalo, že už akože sme sa zlepšili. Však predtým ten zápas, kde bol domáci. Pekný to utakne. A ten Filip tam, dostali mu taký druhý gól tam, že išiel proti lopte, nakopli Epikourmatan a on vybehol a ten hráč ho prekopol. Ale klasika spracovať! Aj! Normálne ho vysunul. Lukian, pomôž mu! Koľko? 5? Hele! Však ale Ale ty si mu mal ísť, ty si ostal tu stále pozeral. Jaj, dá. Ešte aj kúsek nič netučím. Ten posledný zápas bol taký dobrý. Pôjde to. Treba pekne preto spôsobovať na to. Á, tejame! Čo? Tela jej môžeš. Koľko máš tela? Koľko? Tak keď ideš na bali, alebo tam. Dneska keď som mali spodľať, konečne. Tuji, striedame. 4-6. Akurát skoro 2. Ale minút to musí byť. To je na tých dresoch, to je ako meško? Šíla je veľké nohy, že by mali byť. A brána je ohnutá. Nebolo to zlé, ale... Ale rok. Poďme do golu! Kam do grobu? Nedobre do grobu. Hej, dobrá hlavička, len špatne postavená brána. Čo? Včela, on je rodák z Vajnova. Ženil sa? To je východňar. Nevím, kde on býva. Možno niekde v Podnajme. Podnajme niekde. To je ono!
Čo máš? Od Balovy, od 11. Udri! Do večera. I o 11. Potom Filip. On vyššie David! Áno, však jasné. No je ono, to je podľa Tu šniclu kedy zíte? Majú vám medzi chleba? Dám si one, na Interi človek hrávajú tam tá burza je kam a taký neci klobasu. To tam ešte furt je? Ježišmaria, jaká? Ani tuto není to obchodník, oni tam je. Pane Bože, okolo celého Interu. Chce predávajú takto? Všetci, hovadiny, jak oni. Ja tam bývalo niekedy, ne no? Tam normálne nič není. Všetko, ja som chcel bicykle, Aj Ferov tam bude určite. Čo je to bicykl ukradli? Ja som to Chorvátsku zrobil, že kúpil sa cez počas vodci, ako zo zvyku, aby vyhrali. A dojde tam, no za alkoholom máme iba vodku, a predpoklové 12 pivo prazdrojov. Tak sa dá na výber. Pivo a vodku si si dal. Ja som si vodku ale ja zvykne, to je tak 10 ale som na to potom došiel, lebo potom došla taká školica, ktorú oni stali. Oni pivo vodku. Áno, tak už som vedel, prečo to tam predali. A vinári tam asi nie sú žádni. Chorvátok tam nejsi. Boli tam ľudia. Ja nehovorím nikto tebe, hovorím pre tebe. Ste súdi alebo kto? Oni tam bol Laco, Tarnáš, alebo... Ale celkovo som myslel, Boli tam nejakí, no. Oni tam boli Vladováček, tam bol Vajnora. My sme tam boli štvorica. Panter trafič. Ale to ti chcem povedať, že však, počak aj oni, Dušan Kož mu tam bude určite. Filip mi to hovorí. Tak však možno, že bude. Využijeme teraz. Teraz veľký úspech. Chodili na to vnútra. Áno. Ja som to nevidel dávno. Hej! Ja som ho tiež veľmi dávno nevidel, ale čo to tá kvetla nedela. Tam boli aj okolo, aj okolo. Nič, dáme ešte 28 nedostal. Vodok tam stále je. Niekedy jedno dvore. Sa nesplašil. Nech to ide od nohy. To ešte spravím. Nemocnicu na okraji mesta. Ale není to rozkopu, by sa vláda budú do druhej rasy. Ale nie, to
Budeme mať plné váhy. Ešte ďaleko chlapci všetko na to. Aj Vlček vyprával rádi, som počul. Alebo... Áno, aj na YouTube ho nájde. No. Hej, vyšlo von. Dobre, nevadí. Nevadí, chlapci, bojujeme, Vajnori! Poďme do nich! Poďme! To čo je za hráča? Iba je úplne ako skúsenosť. Zostal. Už je polčas je. Je toto možné? Po tých oných Vánocach to tak rýchlo? To je tvoje? Ja Filip tam hodil. Prečo si to neoblečeš? Poď! Druhý kraj do branka! A druhý kraj do branka, ešte tu a strana. Nás pochvála Bohu. Oni hovorili, že tam si nejaký šadý spraví. Tak ale pokiaľ to není vyskoriané. To však jasné. Zastavilo sa s tým oným pozemkovým fondom tam. Ale už to je všetko... Neviem, či je úplne, ale tak mapku, mapka funguje, rozumiem. Jej! Uspítaj, Lukáš! Máme ho! A poďme, tak, pýtajme! Môžeš! Si myslím, že je nedá. Dneska je skoro sobota, ale bude za chvíľu. Dneska je kurma to nie je. Ale Dunajská prehrala, ne? Ne, ale ona je atlanta. Moje ono, Milan! Áno, poď! Vidí karto, Milan Bandera! Opa. Poď, hraj! Áno! Slovan už je majster. Hraj! Dobre bol aj. Bol si? Poď, Martin! Dobrá! Moje ono! Na ligu majstrov chodí. Tam taká merka. Nie, dobre. Nemá merku, aj oni majú. Však minulé hody. To bol koniec. To nebol, ale... Hovorím za to, nie? Že musíme ísť, však máme toto, pekné. Ale večer odjela. No dobre, ale však keď je to v sobotu, to poriadku. To bola aj Liga majstra, ktorá je v stredu. No.
Dobrý súboj! Dobrý súboj! Znova, pýtam! Teraz vyššie. Poď! Zalobca! Áno! Hovoril na Peťo Kolkátka. Druhá lopta je dôležitá Edi! hlavne. Edi! A teraz táto druhá. To je ono. Áno! Poďte! Áno! S Martou ste ani spolu nerobili? Znova, hodí sa. I aj ona z ona. Týmto, jak sa volá. Stred, pýtaj. Tak, to je ono. Áno! A poď, poďťahni si ju. Áno! Marga, druhá! To je ona! To je ono! Jaké sú to dubelské kasáče? Pala? To zatiaľ prihrávajú jedno a teraz je tam nový tréning. Hraj si! Dobre, nie, a ty desíš. Poďme, Vajnori! Hej, a ty desíš. A ty kedy prídeš? To je ono! A ty prídeš? Poď! Áno! Presnejšie a pozerám! Už musíme! Hop! To je ono! Áno, poď! Výborne, to je ono! Áno!
Vidi David, dobrá! Budí, vtierame. Brajo, počkajte. Dobrá, David. To je ono, Matěj! Áno, Poď, Uroš! Poď! Áno, poď! To je ono, pozor, príde! Dobre, super! Jeden na jedna niska tikotę, nikt nie prešel. Poď. Dobre. To je ono, máme loptu. Poďme, užíme trošku! No uvidíme, čo spravíme. Hokeje. Trieda. Poď. Dobre lopta. Poď. Máme naša ľudí, druhá. Na to! Však práve. Je tam ten súka, ale nepočítaj. Dávaj! A po dvaja sú na druhej strane, chalani. Treba to otáčať. Zatvoriť tam! Ako dobrého by som nemala niečo. Ale však ja takisto, 18, to tam bude vyhrať. Počúvaj, čo som a to dole? Ostatné. Ja nejednel. Ale máme dvoch, áno. Máme, no dobre, ale...
však my už budeme jesť od zajtra. Jak dvoch viacej. Áno. Dobre, ale čo to vráti, čo to treba znamená? Ako Áno! Vrátali 27 hráčov. Áno! Nazúvajú toľko. Je aj to sa odpadne. Dobre, bolo, neviem, či to jak hrajú, čo hrajú. Súdi, stredáme! Súdi! Súdi, stredáme! No, že nevieme, jak oni hrajú. Kukanovič, človek, tomu piču. Kto to vidí, ty zápasy? Tam má aj tak. Už to aj na stranu. Napríklad, je taká možnosť. Ja viem, že sú cestovky, hej? Môže, toto je hovoril, že v dnešnej dobe, keď máš internet, často pravidelne poviem ráno. je žena Helku viacej sledovanejšia. Hej, ale zase títo tréneri, tí by to mali sledovať. Akože... Druhá lopta! Asistentov všade v Českej či oni, či tam Michal, tam všetci sú niekde asistenti. Áno. Jak môžeme cestovať? Čo robíte, preboha tam? Druhá penálta. penaltu. Kurdaj! To taká nahrania penálta vysúdila. To bola ozaj prehnaná. Tomu jede. Taká nahrania bola. A ja neviem. Michal stále kde píska, alebo čo? To vidíš, že od začiatku tak píska. Bez problémov od píska dvakrát. Od píska dvakrát. Poďme, hlavy hore, ale poďme! To je 11, to už dávno nebolo. Chalani, to isté! Nič nemali a zase penálta, nevadí, poďme, hrajme ďalej, ale... Čúste sa! Není konec zápasy! Tak. Poďme. Vyššie. Paniky! Áno, treba! Poď, hrajme! Paťo! Dobre. Paťo, dobrá vyšníka, Paťo! Paťo, lava!
Kde má Piroškovú? Päť. Nerozumie. Porad do kabičku. Nech vám donesú. Ale co oni mają gdzie do mesiaca? Rozumiem, Úplně sám, úplně sám zastaví. To je áno, samozrejme, Buťa nestojí, rozumiem, nečaká, áno, to je chmálka už takú, on všetko sa má. Košov nemáš? Ale máma, ďakujem. Počula! Poď, Pirovi! Taká slova naša lopta, poďme, Ja to vždycky mám na tento vždycky blondín, a toto mám pochváť. A teraz som to nerobil, rozumieš, len keď som to kosil. ale trpezlivo, poď! Slova! Aga, poď! To je tá majovka, tá húška, Áno, áno, to nebude takto. Taká pekná, dobrá, vonavá. no, však srnky sú tam, ale nežerú to ani. Srnky nepôjdu aj vrabci chodia mne na hrak. Radšej idú na hrak, na to budú. Nech, tí vrabci sa nedajú ničom. Akurát nejaké tam doleze. Bo je tá hovorím, že si to sa pýtalo, že mám mailové a vrabci chodia na hrak takto, že všetko nejaké strašaké tam neusudila. Že nie, že môj muž je tam celý deň. No, stačí, ne? No. Bez balu! Hej! Budeš ty! No! Dobre, Naspäť, čo? Ne, už takto. Výborne! Vystrel!
To nechcel ako na... Ale presne to bolo. To nebol úmysel. Chlapci, bojujeme. Luky! Dávanie ešte dosť času to celé otočiť. Poď, na to myslí, na nič iné nemyslí. On by to oživil, jasne. Paťo! Poď do nej! Poď, znova. A znova, poď, Milan, kde? Tak. Poď tam. Poď, Milan. Súdi, stredáme! Hej! Súdi! Hej! Súdi! Rado! Poď do stredu! Rado! Pôjdeš na ľavú obrancu! Rado! Defenzívna šestka! On není zranený, on ide. Ide na preklad. Nechce pobehnúť, nie je to zápec. Sedem. Na budúce, keď ste tam, tak budete tam dolu. Dobre. Gól. Ja, že Zeman na zem. Tak, zasúňujte, zasúň! Robí sa! Za tebou, Buke je! Obrada tu takto! Česka! Pozemi, Korebe! Poď! A znova, druhá strana! Druhá strana! Leduľ! Čas je jednoducho! Hej, Igo, ako bol zlivať. Či kapitán. Metrik trošku začína. To hovorí, to ešte bude vlastne to iná. Aj mrznú bude možno. Urban odišiel? Nepríde, No pozrite. Áno, je dvojka. koľko mu chýba? 15 je stále. Zažiari a konč. Preto sa čudoval, že došiel. Nevadí, skúsme, poďme. Ale skúsme, poďme vytvárať. A otáčam. Jedna, druhá. Otoč sa Gregu. O 3 dní už došlo na to fľagať. Druhá lopta musí byť naša. Druhá lopta. Poď! Dolopy! A teraz stále musí byť naša. Nanikajúci. Áno. Hop. A rýchlejšie. Tak. Poďme. Dobre, nechaj tam loptu, prehrávame. Daj tam loptu. To moc vidieť, že máme jedného viac.
Hola, Ludica, viaja. Začeru tak toto... Ale už sa zašnuruj, Bože môj. Čo môj? Tak koľku dobu sa šnuruje. Tak dokáva. Koľko doby tam to utekol hen. Tak dokáva. Koľko doby tam to utekol hen. Je to normálne? Taký gól sme dostali vybelo brankára prvého. Fantázia, chlapci, fantázia! Ale on tak boli zaral loptu a on tak bol Neprestávaj, neprestávaj! ale nemôže, to bylo na tom, Dokáže získali nejaké chytré hráči. že to tam úplne pohodil. Dobrá, buďte dobrá! To ne chytne. Sa dohodnú na remízi a bolo by aspoň bod. Nechodíte! Zasúď, zasúď! Jeden zo stredu! Dojano! Ešte! Dojano! Áno! Ešte! Zasúď, brači! Vynikajúco! Otomosi! To je, ale to je rozobratý už úplne. Počúvaj, ja keby som cítil. Dúfam, že už končí. Za ruky! Miško, penalta. Bude vár. Vár bude. Áno. Zajtra vár bude vár. Sleduj, lavičkárov! Jaká ruka, však je to brankár. Ale podľa neho je ruka celé telo. Pokazí, vidíš to, he? Zasúď! Úplne tam. Poď, Paťo, zasúď ešte! To čo bolo? To isté bolo. To hodí úterák, to by bola konzervačná. To není. To bol hlavci, zabal, čo to bol. Lepšie, lepšie! Zasúď! Rado! Ešte! Starý kolár.
Poď, Buke, poď! Hej. Ideš dole? Buke! Treba vybrať bravo, Vajdori, vyrovnáme! Áno! Prečo? No áno, môžeme. Útorka. Dobre, nevykonať. Treba viediť. Áno. 16-20? Peťo. Dolo si, Buke, neboj! Chalani, Laco, trojka vzadu, dobre? Poď, hlava, dobre? Dostávaš, David ide dole, Maťo, stoper, jediný, OK? A pravá strana, dobre? Type dva chalani, dobre? Stred, piatí, dvojka ide hore, dobre? Neukazujem. Má to hore? Nie. Nie. Ja som nemal to obával. Posúvaj sa, jedna na jedna, hraj! Posúvaj sa! Čašek. Majstrov sa hlási. Áno, Rado, ešte! Ale do telefónu mi povedal, že postavu mal dobrú. Áno. Druhá lopta naša. Ty poď, Buke, hlava! Druhá, táto. Oni majú Buke, poď! Áno, Buke! Zbierame! Takých bolo tam vácej. Počkaj ešte, počkaj. Tak. Láco, počkaj, tam je zranený, či ten nebude počkať. Na Paťa? Počkaj. Áno, domáci musí. Časy! Deviatí sme, tak sa zasúď! Poďte, vyšľúvaj sa! Bež! Hráme deviatí! Hej! Hlavný, kurva! Ako pustíš? Aga, poď. Nevadí, poďme, zaboj, dajme go! Keď to preruší, rákajú, dobre, tedy zakryť. Keď to teraz preruší, niekde hrá. Jo. Priateľ, brán. Poď! Ešte, pozri sa! Robo! Pekár. Darte nevím. Znova ty. Pekne, Miki!
To nebola dobrá náhra. Dajme ešte. Zasúď! 1, 2, áno. Poď! Teraz, potiahni si ju, poď na, ťahaj! Ťahaj! Však keď má krč, tak čo spraví? Málo vína pije. Zaber! Daj von! Daj von! Súdi sa, dáme. Kubo! 2,32, že? Áno. Rádi bobko, potom nech potom napadaj, dobre? Rádi tú hopku. Láto mi chytá. Poď, Robi! Čo viac, no? Dobre, Robi, zasúď! Nepoďte tam! 4 minútky, máš späť! Aj keby som to nerobil, neviem, jak sa dohodli, lebo čo, či oni už Marcina nechcel, alebo oni ho nechceli už, alebo čo. Zasúď, Robi! Daj si to preverte iba! Tak to je, ty, Robi! Ty, oproti, Robi! Oproti! Hovorím, bol? Nebol vôbec. Učíme sa, jo. Keď to bol obsah, tak sa normálne zdeženem trávu. Kriste, čak nebol ten obranca. Tu nie si znajšek, čo? Majová. Vieme to potom ukázať nám. Pán kamera. To je iný uhol. A to je najlepšie. Ja som to videl, som tu bol presne. Čo to sú za rozhodcu? No to... Tu som bol presne na to videl. Všeli neskoro vybiehal. Poď. Dolopty! Áno! Kľudne, máte čas! 3 minútky, vydrž ešte! Získaj to! Poď na čo tu? To je úplne. Ulo, ticho. Vedúci, ale že to nebolo byť obsah, ty vole. Že? Kľud.
Stav stretnutia, pozeraj. Ja viem, ale aj tak. Poď, Buke, do lopty, poď! Poď, Buke! Už ne, bude, nechaj. Poď, Buke, teraz ty! Hlavo, hlavo, ne! Hlavo! Buke, si to! Ešte! Dojovo, za tebou! Nazad! Neskoro dávajú. Už ten prvý. Prvá lopta, čo išla. Teraz bol jasný. Rada hovorí, že Volkovci by sa vyhrali. Obraný to minko. Jak to vidíš? No dobre, to už